ťukací sklenečka mám. Za tých, co nežijú. Rieka, chorvátske pobrežie Jadranu. Aj sem, tisíce kilometrov od Moravy, doľahla pieseň spievaná po česky a po slovensky. Spevácka skupina Mužáci Morávia sa na Dni slovenskej kultúry vrátila už po tretíkrát. Po rokoch 2018 a 2025, opäť v roku 2026. Co sem sa o svete natúlal, co sem sa piesniček naspíval. Spíval si piesničky bohajaké pro moje kvítečko modroké. Spíval si piesničky volajaké pro moje kvítečko modroké. Ja si myslím, že ono je to aj v tejto dobe, hlavne teda v tejto dobe veľmi dôležité šíriť teda nielen moravskú kultúru, ale aj každú inú, nielen teda na Slovensku alebo na Morave, ale aj vo svete. Môžeme vidieť aj sú tu aj ľudia, ktorí majú s tou Moravou a teda aj s tým Slovenskom niečo spoločné, aby aj teda ďalšie generácie mali vedomosť o tom, ako naši predkovia žili a ako ten život, každodenný život prežívali. A veselo! Kamarádi moji, hezké ženy máte. Kamarádi moji, hezké ženy máte. Ale vínko píjat už nechodíváte. Ale vínko píjat už nechodíváte. A práve myšlienka vzájomného prepojenia, nielen hmotného, ale najmä duchovného, priviedla do rieky aj hudobníkov z chorvátskej strany. I'm Igor Dobrić, and you invite me to see you and your friends as a member of Slovak, our minority in Croatia, and we collaborate with them as a playing orchestra with tamburica. And because of this, I'm interested to see and hear what is difference between Croats and Slovaks in culture, this kind of folklore culture. We collaborate with them, or together we are doing together this stuff a lot of years, more than 10 years. Po nej sa prechodia dievčatá, medzi nimi je Anička moja, do ktorej som sa zaľúbil ja. Medzi nimi je Anička moja, do ktorej som sa zaľúbil ja. Anička moja, príde na večer, od dneska ti ja budem frajer. Otrhnem ti ja rúžu červenú, aby som ťa dostal za ženu. Otrhnem ti ja rúžu červenú, aby som ťa dostal za ženu. Why is this happen even that this festival is showing? To connect each other, to exchange these culture differences or culture similarity in one way. Did you ever know that Croatian songs are very similar to songs from the past, from history of the Slovak Czech as well? Did you ever know? Yes. Because when you give the harmony of it, it's very similar. What can you say to young people how to spend time in culture, how to include the culture? And They have to be open-hearted, only open-hearted. They have to embrace all these differences, and then they can appreciate their own.
Because if you don't know what the other nations, countries has, then you cannot appreciate your own. Mamko, mamičko moja, gotujte mi nové šaty, ja sa budem vydávať ti. Mamko, mamičko moja, dcerka, dceruška moja, netreba ti ešte muža, lebo kvitneš jako rúža. Dcerka, dceruška moja, mamko, mamičko moja, poď si vy v tej dobe boli, aj vy ste to také boli. Mamko, mamičko moja, dcerka, dceruška moja, pokiaľ budem už bijať ti, neprídi sa žalovať. Dcerka, dceruška moja, mamko, mamičko moja, keď sa usíče do perí, zuznem ti, jak noci merí. Mamko, mamičko moja. Čo sa týka tých piesní, tak majú spoločné to, že sú kľudnejšie a pokojnejšie tie piesne určite ako napríklad nejaké tie temperamentnejšie, ako je východné Slovensko a tak. Čiže túto podobnosť tie piesne, čo sa týka chorvátskych piesní a moravských piesní, tak táto podobnosť je tam určite, čo sa týka tej pokojnejšej melódie a aj tej harmonie. Nedeľu po obede obliekam sa pekne a tak sa ja špacírujem po meste. Nedeľu po obede obliekam sa pekne a tak sa ja špacírujem po meste. Jeden pán sa opýtuje, či to dievča po tej ceste špacíruje. Zjari trnka sedená, na podieseň počerná, z teba bude má milá pekná žena. Na podujatí sa stretávajú aj ľudia, pre ktorých je podpora takýchto podujatí prirodzenou súčasťou ich práce. Ale aby človek naozaj žil, tak potrebuje kultúru, potrebuje umenie, potrebuje nejakú históriu, nejakým spôsobom byť spolupatričný so svojimi blízkymi. Každý má nejakú svoju špecifickú kultúru, ktorá by sa mala nejakým spôsobom podporiť, prežiť a navzájom si niečo odovzdávať. Aj dnes sme to tu videli, kde sa tu Chorváti zastavujú a užívajú si naše piesne, to je to krásne. Následne spievame aj chorvátske piesne a opäť prichádzajú noví ľudia. Boli tu Francúzi. Je to podľa mňa krásne, že každá krajina má svoju kultúru, mala by si ju držať, mala by ju rozvíjať, mali by sme to predávať mladým ľuďom, ktorí by to mali do ďalších generácií nosiť a myslím si, že pridaná hodnota kultúry je nevyčísliteľná. Dni slovenskej kultúry v Rieke tak opäť ukázali, že spolupráca Matice slovenskej v Rieke s občianskymi združeniami Morava krásna zem a Horenka má zmysel a že hudba dokáže spájať aj tam, kde by ju nik nečakal. Projekt vznikol s podporou Fondu na podporu umenia a organizátori sľubujú, že vo vzájomnej spolupráci Slovenska, Moravy a Chorvátska budú pokračovať aj v nasledujúcich rokoch.